Dneska príde na návštevu babička, tak som strašne zvedavý, či už máte pre ňu nachystaný nejaký pekný novoročný vinš. A za odmenu vám potom isto aj niečo dá. Máme. Ale len pekné želania, rozumeno? Later. Tak, vnúčatka moje krásne, jaký máte vinš pre vašu milovanú babičku k novému roku, ha? A jak sa mi bude pozdávať, tak mám tu pre vás nachystanú takúto obálečku s 50 eurami, aby ste aj vy mohli do nového roku vstúpiť s takúto radosťou. Nech ťa babka láska hreje, nech ti smutno nikdy nie je. Nech ti zdravie cez rok slúži a srdce nech má po čom túži. Na Mareček, ale to je nádherný vinš, nech sa ti ľúbi. 50 eur je tvojich, taká som dojatá. Ďakujem, babička. A ja mám krásnu básničku pre teba. Nechceš mi radšej nakresliť nejaký pekný obrázek? Tamarka vie, že mi niekedy nerobí dobre toľké recitovať. Nie, lebo ja chcem tiež recitovať, keď aj on mohol. No, dobre teda. Aj keď nie je Veľký piatok, Silvester je tiež fajn sviatok. Slivkou si dnes pripiješ, snáď do rána dožiješ. Ak ťa slivka riadne skláti, pečeňový šok sa vráti. Uži si, babička, poriadne takúto oslavu a nezomri prosím do rána na oko otravu. No a mám po 50 eur teraz.